Chcem vám povedať o vnútornom konflikte, ktorý často v sebe máme. Chceme niečo urobiť, treba dajme tomu tancovať. A niečo v nás sa teší, je také zvedavé na novú situáciu, novú príležitosť a zrazu sa vo vás ozve hlas: ja to nedokážem, to by som tam nemala ísť, to je zbytočné, radšej pôjdem pracovať, ten čas radšej využijem inak. A tým chcete, po niečom túžite, ale zrazu sa to vo vás zametie. A potom môže byť taký ten pocit, a mal by som, a nemal, ale môže sa to často pretaviť do nejakého pocitu neschopnosti alebo zlyhania. Alebo ďalšia situácia, často to býva vo vzťahoch, že chcete niekde ísť, chcete niečo naplánovať, pripraviť a i to treba poviete a zrazu od partnera alebo partnerky sa objaví kritický hlas, ktorý hovorí: no, ale to určite nie, to si snad divná, si snad normálna, zbláznila si sa, čo by sme robili, určite nejdeme nikam. Radšej ten partner ide pracovať a vy môžete cítiť nejaký taký pocit odmietnutia, sklamania, cítite sa zahambenie a neviete, čo sa deje. No alebo treba situácia, kedy vy túžite po nejakom objatí, túžite po pohľadení, láskavosti, ono to neprichádza a treba vnútorne vybuchnete a úplne sa vo vás ozve taká silná emócia, vy vôbec neviete, čo s tým máte robiť a idete za partnerom, opäť to na ho vysršite úplne v tých emóciách a potom sa za to hanbite, je tam odpojenie od vás oboch, vy vôbec neviete, čo sa deje a tak. No a o týchto vnútorných konfliktoch by som rada povedala na seminári alebo večernom vysielaní Pochop seba, získaj mier, keď tento koncept vysvetľujem klientom počas terapiách, tak im sa zrazu ich osvietí normálne a pochopia, odkiaľ prichádzajú tie vnútorné hlasy, začnú si všímať tie hlasy a začnú ich kategorizovať, čo vlastne je ich, čo vlastne nie je ich, začnú si vnímať v sebe viac emócie, začnú ich chápať a tým pádom začnú so sebou viac súcitiť a začnú súcitiť i viac s tými ľuďmi naokolo a hlavne s partnerom, pretože keď pochopíme seba a náš vnútorný svet a čo sa tam vlastne odohráva, tak tým pádom vieme veľmi súcitiť s tým partnerom, vieme mu vysvetliť vlastne zrozumiteľne, čo potrebujeme, aby ten partner alebo kolega, kamarátka, všetci naokolo nešli do útoku, nešli do boja s nami, pretože ako náhle so sebou bojujeme, samozrejme s nami bude bojovať i okolie, pretože my, keď to v sebe nevieme si usporiadať, máme v sebe vnútorné konflikty, tak sa to održá aj do okolia. Tak ja vás pozývam na toto večerné online vysielanie, ktoré sa bude konať 15.7. o 6. večer. Záznam pre vás bude, môžete si s tým pracovať a zároveň vám budem ukazovať i takú vedenú cestu vo vašom vnútornom svete. Keď už sa niečo stane, tak ako s tým pracovať, ako to pochopiť, jak to budovať v sebe, aby vás to, čo nie ste vy, aby vás to neovládalo. A ja vám i počas vysielania vysvetlím, čo vlastne sa vo vás odohráva, prečo prichádzajú určité myšlienky, ktoré vás treba sabotujú, odkiaľ sú, čo sa deje, prečo vlastne také emocionálne výbuchy, alebo nejaké emócie, ktoré vás ovládajú a prečo emócie, v ktorých musíte hneď ísť do akcie a hneď si to vynútiť, čo chcete vlastne, aby sa to stalo a potom vy to urobíte a zrazu sa vrátite späť a zistíte, tak to bolo až moc. Ja vám vysvetlím, prečo vlastne, pretože pokiaľ nemáme tieto informácie,
tak nevieme sa pochopiť, ja neviem pochopiť ani okolie, ani seba. Takže toto je v podstate taký life-changing hack event, ktorý vám ponúkam. Takže prihlásenie je pod videom, niekde v okolí videa, ešte to je v zľavnenej cene, takže máte tam nejaké špeciálne bonusy, máte tam i úvodnú potom konzultáciu so mňou zdarma ako bonus po tom vysielaní, keby ste si chceli niečo utriediť, je to bonusové. Treba, kto má záujem o pobyt v tme, je tam v podstate jeden bonusový deň ubytovania ako zdarma. Sú tam rôzne bonusy, aby ste nemali pocit, že o niečo prídete, ale aby ste mali pocit, že fakt vám to dá niečo, dá vám to veľmi veľa. A teším sa na vás, na vaše otázky, na váš záujem, na to, čo by ste chceli v živote vyriešiť, čo vás trápi, aký problém, kde sa cyklíte, kde vnímate v živote svoj vnútorný konflikt. Vy to môžete potom mi napísať a budeme s tým pracovať počas toho vysielania. Takže tak, teším sa na vás, zdraví Natália Blanárová, psychoterapeutka vo výcviku, zaujímam sa o prácu s psychológiou prítomnosti a hlavne riešim témy, kedy sú nejaké bolestivé vzťahové dynamiky, z ktorých neviete vystúpiť a stále sa opakujú nejaké bolesti, padáte do niečoho. Takže vám pomáham v podstate sa z toho vyslobodiť, aby ste mohli zás žiť ten život, tú radosť, tú ľahkosť, tú lásku, ten pokoj. Tak sa na vás teším. Link je pod videom, niekde v okolí videa a vidíme sa.